kresťanskej literatúre sa veľa píše o dôležitosti odpútania sa od sveta. Svätý Izak Sýrsky tomu venuje veľký priestor vo svojich homiliách. Vo svojej 16. homilii vysvetľuje, v čom spočíva toto odpútanie sa od sveta. Hovorí: keď si prajeme utiecť zo sveta a stať sa cudzincami pre svetské veci, nič viac nám neposlúži k oddeleniu od sveta alebo umrtvení vášni k prebudeniu a prineseniu k životu duchovných vecí ako smútok a bolesť srdca, ktoré je spojené s rozlišovaním. Svätý apoštol Ján hovorí: nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom otcova láska. Veď nič z toho, čo je vo svete, ani žiadostivosť tela, ani žiadostivosť očí, ani honosenie sa bohatstvom, nie je z otca, ale zo sveta. A svet sa pominie, aj jeho žiadostivosť. To však plní Božiu vôľu, ostáva na veky. Rozumieme týmto slovám, ale zároveň cítime, že naša padnutá prirodzenosť nás vedie úplne iným smerom. Milujeme tento svet a veci, ktoré sú v ňom natoľko, že podľa týchto vecí meriame hodnotu svojho života. Takto podliehame rôznym formám modloslužobníctva. Podstatná časť nášho posvetenia spočíva v uzdravení od tohto neprirodzeného postoja k svetu a od uzdravenia z vášni, ktoré nás k nemu priputávajú. To sa uskutočňuje umrtvovaním, teda vedomým nácvikom životných postojov a zmýšľania, ktoré je v súlade s evanjeliom. Toto asketické snaženie spôsobuje smútok a bolesť srdca, pretože vidíme svoju nedokonalosť a množstvo oblastí nášho života, v ktorých zreteľne vidíme, že milujeme svet viac než Boha. V posledných 10 ročiach sa v kresťanskom svete začal dávať dôraz na pozitívne pocity, dôležitosť útechy a radosti. Tento dôraz je však v úplnom protiklade s 2000-ročnou duchovnou tradíciou cirkvi, ktorá smútok a bolesť srdca vnímala ako dôležitý predpoklad pre správne rozlišovanie stavu duše, poznania hriechov a vášni. Tento stav srdca zároveň vedie k pokániu a pokore, ktoré otvárajú bránu k duchovnému rastu. Človek si nielenže hlbšie uvedomuje hodnotu Božej lásky, ktorú intenzívne spoznávame v jeho obeti na kríži, ale aj veľkosť zrady tejto lásky našimi skutkami, slovami a myšlienkami.